Vítajte v dnešnom vlogu, ktorý bude z majstrovstve juniorov Slovenskej republiky, kde ide Scarlett súťažiť bikini fitness. A už je po, ale ja som zabudla natočiť intro. Takže to natáčam teraz. A Scarlett je zase malý černoško. Toto je legenda, to je Scarlettin priateľ, ktorého nikdy nikto nevidel. Vy spolu naozaj chodíte? Existuje. Nikdy ho nikto nevidel a nikdy o ňom nikto nepočul. Takže je to legenda. Ale sme spolu 4 rok. Ale Scarlett sa asi hanbí, lebo nedáva nikde fotky s ním. On sa hanbí. To ja. Tu normálne ak na výtvarnej sa cítim. Áno. Tu budeš komentovať, založím ti beauty channel. No. Vynešla som sa. Aký je to pocit, keď ťa čerstve natrú a musíš sa hýbať? To zlý. Tak zlý. Hlavne opatrne. Otváram rýžu a hneď kvapka. Budem sa aj sedieť. Koľko to vlastne schne? Asi nejakých 20 minút. Nič moc. Keďže tam je zima. Ventilátore same. Vyzeráš jak bielý tuleň. Scarlett sa ide na treť, takže... Kde Scarlett? Scarlett sa ponáva, Scarlett na strese. Scarlett nestíha. Stíhaš. Scarlett bola hodinu a pol na streku. Strašne dlho mi to trvalo teraz. Niekedy máme šťastie, niekedy nie. Zatiaľ tu len sedím a čakám a pozerám sa, ako všetci stresujú. Ako sa všetci ponáhľajú, lebo za chvíľku idú na pódium. No, okrem tohto je individuál. To tam leží, to tam spí. To tam spí. Strašný rozhovor. Kedy ideš na súťaž? Neviem. A chceš ísť ešte? Nechcem. Už chcem. A nechcel si? Chcel. A Julko donúčiš ísť znova? Julka nepôjde. Čo to máš pod tými pazuchami? Pazuchy sú hrozné. No, ty máš celkom pohodu. Kto je tvoj otrok? Počkaj, to ani nebude vidno. Strašne si pekná, Scarlett. Julka, ako to zvládaš? Výborne, som opäť pokojná. Ukáž nám, koľko máš tep. Inak fakt, koľko máš? 130, čo ti pere. Ja bežím aktuálne kardio. Spaluješ štuk. No veď práve. Som máš koľko? 50. Ona nikdy, ona nežije. Ona nežije. A stretli sme tu aj, ty Mejku. Koľko máš vlastne súťaží za sebou? Teraz je to vlastne piatá tuším súťaž. Ale myslím na ten život. Jož, tak to neviem. Veľa. A koľko rokov už súťažíš? Súťažím od roku 2013, takže 5. rok. Ježiš, strašno. Vidíte, trvá to chvíľu. Dá sa to. Ukáž, čo je to? Čo je to, Lindl? To čo je? Palacinky pre celú hrbu. Dobre, sú tu pohľadne, tu Lotus, je tu džem. Arašidovým maslom. Lotus. Musím to pozrieť, že ktoré to je. Môžem sa na moje ruky teraz, keď to vidím. A čo háčku? Toto tu zaky dáte. Bravím. Chcela som to spraviť nejak neúchylné, ale myslím, že to sa s palacinkami jedá. No, krásne.
Karel síce nepostúpila do finále, ale nevadí. Na budúce. Raz hole, hore, raz hole. Musíme nabrať svaly. Nemajú dna. Teraz vyťahli nejakú smotanovú tortu, či čo. Všetci už odpadli, len jeden jediný človek toto nevzdáva. Aká to je to? Aká? Ja som bojovnička. No Scarlett, povedz, čo si vymyslela. Čo? Že vlastne ideme sa najesť, keď sme už v takejto krásnej prírode. Čiže? V dedine. No počkaj, vždy po súťaži sa musíme ísť najesť, hej? Áno. Takže Scarlett cez Google hľadala reštiku a hľadala jedálne lístky a podľa toho si zase vybrala reštauráciu. Ako minule? Ako minule. Len na rozdiel od toho teraz sme nenašli nikde jedálny lístok. Takže túto si nevidela jedálny lístok, tu si išla na čierno. A čo si si objednala? Objednala som si vyprážený syr so zemiakovými hranúkami. Čo sa hojdaš, jak psychopat? Mám v sebe veľa cukru. No dobre, no krása. Budem jesť aj ja, mám diet break. A ty si čo dáš, legenda? Kur. Klasiku. Kuro s ružou. Prečo ma jedlo vyzerá, ale vajíčka, keby boli na tom mese. To máš kompot. Ty si si, hej, asi kompot je to. Ty si si prežaný syr. No, takú klasiku. Prečo máš iba taký jeden kopček rýži? Legenda. Takže už máme po súťaži, už sme sa aj najedli. Scarlett nakoniec nepostúpila do finále, ale skončila v svojom finále, čo je stále celkom dobré. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ak áno, dajte like, odoberajte tento kanál a vidíme sa na budúce. Ahojte. No, môžem? Dám, tieko. Dobre, počkám. Vítajte v dnešnom vlogu, ktorý bude z majstrovstiev juniorov slovenskej republiky. Prečo? A to je asi všetko. Dobre. Teraz dáme ďalší uhol, že akože už je večer. Dúfam, že sa vám...